zase klasika. Sviatočného dňa sa vraciam k myšlienkam a rozhovorom so spevačkou Simou Magušinovou, ktorej texty sa dajú čítať aj samostatne, mimo hudby, ako súčasná slovenská poézia. Mimochodom, čo číta Sima Magušinová? Ja mám rada Dilonga, toho som teraz čítala, alebo aj pána Petera ja mám rada, alebo Teofil Klas, alebo Daniel Hevier. On sa mi páči aj aký ako človek, s ním som mala možnosť sa stretnúť a ten ma oslovil aj ľudský. Na výške som mala vždy takú túžbu, že mala som nejakých známych, ktorí si tak skladali svoje piesne a ja som ich vždy obdivovala, že to je také pekné, že oni majú gitaru a vedia si zložiť svoju pieseň, že a ja to neviem, a potom som si tak povedala, a čak to viem, že takto skúsim, keď potom túžim. A tak som si sadla, niečo som zložila a potom to nejak išlo a bola som z toho šťastná, tak som to robila aj ďalej. Mňa to strašne vždy bavilo, takto, že spievať, a aj keď nie vždy som nejak podľa mňa dobre spievala a stále myslím, že mám čo zlepšovať, ale baví ma to. Ja neviem, asi nemala som nikdy taký sen, že budem speváčka, skôr sa mi páčilo, že skladať, že taká pesničkárka, že neviem, že ako sa to už vyvinie, tak to bude. Ja sa viem veľmi tešiť z veci, aj tak nadchnúť, aj radovať, ale viem aj tak dúmať. Simi, mne sa na teba okrem chytlavých pesničiek páči aj taká tá obrovská prírodzenosť a napriek tomu, čo si dosiahla, aj veľká pokora a nohy, ktoré máš stále položené na zemi. Je v tom nejaká filozofia? Vždy, keď sa mi stane nejaký pád, lebo stávajú sa mi a som za ne vďačná, že ich mám, lebo vlastne vďaka nim nie
nie som pyšná. Poviem si, že dobre, že sú, lebo je to dobré na pokoru. Takže keď aj by som sa schyľovala k niečomu, že teraz sa nejak idem snášať a tak našťastie je to tak zariadené dobre, že existujú tie páty a ma tak držia pri zemi. No poďme aj k tvojmu publiku, to je viacgeneračné a to je tiež taký malý zázrak, že takí rôznorodí ľudia navštevujú tvoje vystúpenia. Ešte ťa to stále baví, tak sa postaviť tvárou v tvár publiku? Ja sa teším na tých ľudí, lebo oni sú takí krásni. Aj teraz, keď sme mali koncert Veľ plus S, tak som si tak všimla takú rozmanitosť tých ľudí, že deti boli také, koľko mohli mať, 9 rokov alebo 8, potom tam boli aj babičky alebo detkovia, potom aj mladí ľudia, takí, potom aj ľudia vo veku mojich rodičov, že takú rozmanitosť tých ľudí si všímam a sa mi to veľmi páči a vždy sa na nich teším, keď skončí koncert a môžem s nimi trošku byť. A my sme dnes boli radi so spevačkou Simou Magušinovou, tak nech vám jej hudba robí radosť a potešenie nielen počas Vianoc. Rádio Slovensko, Vianočný rozhovor. Rodeo.
že nikdy nesmie zhasnúť. Máš svoju rolu, ale nesmieš hrať. Len daj strach pokoj mimo opony. Prítomné chvíle sú vždy akurát, kým prozreteľnosť sa ti nakloní. Už nič